som teda privítal hostí, ktorí sú tu za odborníkov a možno sa budete pýtať aj to, že prečo tu nie je nikto za priaznivcov, a najprv predstavím. Pani Marta Špániková, detská lekárka, ktorá s antivakcinátormi má svoje skúsenosti, však porozpráva. A pán Ivan Bakoš, infektológ, vyzná sa naozaj vo všetkých možných infekciách a spôsoboch očkovania, o tom sa tiež budeme rozprávať. A možno budete rozmýšľať podaktorí a na sociálnych sieťach, teda na Facebooku, sa to dosť rozoberalo aj v týchto antivakcinačných troch, že prečo sme nepozvali aj nejakého priaznivca, toho, že by sa nemalo očkovať, odporcu očkovania. Takže z dvoch dôvodov. Jednak si môžeme zavolať, koho chceme. Keď sme tu mali večerok o konšpiračných teóriách, tak tiež sme nezavolali žiadneho konšpirátora. Ak v budúcnosti budeme robiť večerok o psychických chorobách, tak tiež kvôli pluralite názorov nezavoláme nejakého šialenca, alebo teda duševne chorého v tom najvyššom stave choroby, akože aby povedal, že aké to je z tej druhej strany. No a takže keď sa budeme baviť o architektúre, tak tiež nezavolám našu upratavačku, aby povedala, že ak je to s tou architektúrou. Takže takto je, lebo oni naozaj, tuto moji priatelia, ktorí tu aj sedia, vyprovokovali istú pani Krausovu, ktorá je šéfredaktorka časopisu Dieťa. Neviem, či to neviem, teraz hovorím asi dopredu, ale aby ste vedeli, že prečo tu sedíme v takejto zostave. K tomu, že teda nech niekoho postaví, nech navrhne nejakého odborníka. Dopadlo to tak, že naozaj žiaden odborník nie je, čo potvrdil napríklad aj Pavel Vlašanek, taký veľmi známy český skeptik, ktorý nejde po tom, že či teda treba očkovať alebo nie, ale ide vyslovene o argumentoch a článkoch peer review. To znamená, teraz končím tento môj dlhý preslov tým, antivakcinátori nemajú žiadne dôkazy o tom, že očkovanie škodí, a po druhé nemajú žiadnu autoritu, ktorá by to potvrdila. Dieťa vás pozýva dnes večer. Ďakujem vám všetkým, že ste prijali jeho pozvanie a prichádzate kvôli vašim deťom. Prichádzate, aby sme sa spolu rozprávali s odborníkmi o očkovaní. O očkovaní, či je bezpečnou prevenciou, alebo či môže vzbudzovať vaše obavy a či tie obavy sú oprávnené. Som Renata Krausová, šéfredaktorka časopisu Dieťa, a vítam vás všetkých. Budem vás sprevádzať dnešným podvečerom. Vítajte. Teraz si už dovolím pozvať našich vzácnych hostí. Pani magistra Mária Globánová a pani doktorka Katarína Bystrická. Obe z advokátskej kancelárie Právne centrum, ktorá rieši požiadavky klientov z mnohých právnych oblastí, medzi inými aj z oblasti povinného očkovania. Riešia prípady rodičov, ktorí dostali pokuty regionálneho úradu verejného zdravotníctva kvôli neočkovaniu z rôznych príčin. Ďalším hosťom je pani magistra Anna Venclová. Nech sa páči, pani magistra. Farmaceutka. Naši čitatelia ju poznajú z novembrového čísla Dieťaťa, v ktorom uviedla článok Farmakovigilancia alebo dohľad nad bezpečnosťou liekov a jeho miesto v povinnom očkovaní detí. Ďalším hosťom pán docent inžinier Jozef Prousek, kandidát vied. Dobrý večer.
Pán docent Prousek je z oddelenia environmentálneho inžinierstva Fakulty chemicko-potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, tiež známy čitateľom Dieťaťa zo seriálu Súčasné problémy životného prostredia a naše zdravie. Publikovali sme napríklad v májovom čísle Dieťaťa rozhovor s pánom docentom na tému vakcíny očami chemika, čo sa dostáva do detského organizmu pri očkovaní. Nuž a našim posledným hosťom, ktorý ešte neprezentoval svoju tému a svoj pohľad v časopise Dieťa, hoci je to téma, ktorou by sme mali začínať zrejme všetky problémy medicínske, nie len problematiku detského očkovania. A to je pán doktor René Balák. Dobrý večer. Morálny teológ, bioetik z katedry filozofie Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. V rámci vedecko-výskumných a pedagogických aktivít v oblasti kresťanskej etiky a morálnej teológie sa pán doktor špecializuje na bioetiku, sociálnu etiku, etiku sexuality, manželstva a rodiny. Prepáčte. Takže stretávame sa tu s odborným osadenstvom a mali sme sa stretnúť za týmto stolom aj s osadenstvom, ktoré nám sľubovalo od 22.10., že sa určite zúčastní tejto debaty, ktorá je prvá v takomto širokom spektre profesného zloženia účastníkov v debate o očkovaní, prvá na Slovensku. A prislúbili účasť z Ministerstva zdravotníctva, ktorú prisľubovali opakovane od 22. oktobra a naposledy vo štvrtok mi potvrdili, že vo štvrtok minulý týždeň, že naša dohoda platí, určite prídu. S dovedkom prídu minimálne v takom zložení na javisko, ako je zloženie našich antivaxerov na pódiu. Antivaxery. Nuž a vo štvrtok sa nám dostalo odpovede, ktorú si dovolím prečítať, aby nevznikali pochybnosti o tom, že časopis Dieťa nedáva priestor všetkým stranám. Pani Zuzana Čižmaríková, hovorkyňa Ministerstva zdravotníctva, mi písala 27.11. Dobrý deň, pani šéfredaktorka, odborníci Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky sa na základe spoločného konsenzu rozhodli sobotnejšej diskusie nezúčastniť. Dôvodov je na to viacero, dovoľte, aby som spomenula niektoré z nich. Podľa našich informácií ide o spoplatnené stretnutie, čo je podľa názoru odborníkov veľkou prekážkou na to, aby sa podujatia zúčastnili. Jeho cieľom by totiž nemalo byť izolované stretnutie uzavretej skupinky ľudí, ale otvorená diskusia aj pre tých, ktorí si poplatok nemôžu z rôznych dôvodov dovoliť. Prosím, zachovajme vážnosť, predsa len sú to slová Ministerstva zdravotníctva. Zároveň je dôležité povedať, že nedostatky očkovania, v úvodzovkách nedostatky očkovania, budú prezentovať ľudia, zástupcovia antivakcinačných hnutí, ktorí sa k téme nevyjadrujú z odborného hľadiska, nepublikujú odborné články, absentujú u nich relevantné argumenty. Môžem vás však ubezpečiť, že Úrad zdravotníctva Slovenskej republiky bude pod gesciou Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky pripravovať niekoľko odborných diskusí na tému očkovania, na ktoré budú určite pozvaní aj zástupcovia vašej redakcie. S pozdravom, Zuzana Čižmaríková, hovorkyňa Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. Poďakovala som sa veľmi. Celá odpoveď, nebudem tu uberať vzácny čas, celá odpoveď je zverejnená na Facebooku, môžete si prečítať aj s kompletnou argumentáciou a s kompletným materiálom, v ktorom som opakovane prosila o účasť. Je tu inak aj k dispozícii, ak by niekto cez prestávku mal záujem.